ráno všetkým, preto si tu dneska papkáme. A chystáme sa dneska ísť na, ako sa to volá? Pattaya Beach? Pattaya? Pattaya Beach. Je to hodinu 20 odtiaľto. Dúfam, že nám mala dovolí tam docestovať. Zmenšadlo. No a uvidíme teda, no, či to bude. Máme tu celkom fajn stôl, terasku, vždycky je pod tieňom celý deň, krásny výhľad na bazén a ešte krajší výhľad na našu mešitku, ktorá spieva o 10, o 9, o 10 a potom 4:45, 44, ako keď. Prišli sme na Pattaya Beach po hodine a pol asi cesty. Je tu asi 35-36 stupňov teraz. Pri vstupe je nejaká brána, kde sme museli platiť. V podstate nás trošku ošuškali. Zaplatili sme 400 tureckých lír. Mysleli sme, že to je vstup, celkom veľa. Vlastne 200 na osobu, dieťa sa neplatilo. A potom sme zistili vlastne, že to je vstup, túto kúsok sú ešte pamiatky nejaké. Je tam nejaké akože historické divadlo, alebo koloseum, alebo niečo. A plus nejaké ruiny. A vlastne to je vstupenka tam. No a my sme si mysleli, že to je vstupenka sem na pláž a ono to tak nebolo. Otázka je, že či tam pôjdeme, lebo akože v takýchto teplotách človek tu ledva existuje. Či sa nám tam bude potom chcieť ísť. A keď sme si to zaplatili, tak sa tam pokúsime ísť, aspoň teda ja. Už keď to má zaplatené, lebo aj na lístku je napísané, že je nevratný. Takže nás tam pekne ošuškali, keďže sme to vlastne nevedeli a ani sme to takto netušili. Všetci tam stáli v rade, niečo platili, tak my sme zaplatili, my sme mysleli, že to je vstup na túto pláž. Čo tiež bolo celkom divné. No, ja som bol teraz zobrať naspäť nejaké veci do auta. Je to veľká piesočná pláž, má 8 km. Je tu kopec kadejakých hniezd od korytnačiek. Dajú sa tu zapožičať aj lehátka a aj parazoly. Ale žiaľ chcú 100 za parazol alebo za lehátku, takže koľko dážnikov alebo koľko lehátok si zoberete, tak krát 100. Plus krát znova 100 za zálohu, lebo akože to potom musíte vrátiť. No máme svoj dážnik, čo sme si kúpili, ale prvýkrát sme ho použili a zistil som, že je rozbitý. Respektíve nedržal ten dážnik vždycky. Tá brzdička nedržala, takže musel som trošku improvizovať, strčiť tam nejaký papierik a trochu to už drží teda. No a teraz teda už pomaly prichádzame na tú pláž. Taká zaujímavá tabuľka o korytnačkách. No, a toto je teda tá slávna Pattaya Beach. Čauko. 3 lopty a deti, to je super, čo? Netápaj tú vodu. No, idem to zložiť. Tu sme.
No, kde sa to nachádzame? Nachádzame sa v parku Patera archeológie. Máme pozrieť, sú tu nejaké zrúcaninky. Je tu nejaké takéto historické... Neviem, není to Koloseum, ale jak sa to volá? Také slúžilo to podľa mňa na nejaké divadlá, alebo také niečo. Koloseum? Tak Koloseum v tom prípade. Ale také malé nejaké. Aspoň tu majú dobré chodníky na piči. Aj vstupenku sme si museli vstúpiť, keďže sme išli na Pattaya Beach. Teda, Hej. či museli, či nemuseli, neviem. Jednoducho sme si pýtali vstupné a vstupné nakoniec bolo, že sem. Takže asi sme si možno museli, možno nemuseli. Akože nevieme teda, no. Vstupenka stála 8 €. Aj 400 oných tureckých dokopy. Mala zadarmo. A teraz je konečne taká fajná teplota, že sa tu dá aj prechádzať, lebo cez deň to by sa akože nedalo. Tu sa pasú kozičky. To sú jediné, ktoré sa o to starajú asi. Takže kozy sa starajú o burinu. Samozrejme preto tu rastú len samé pichlavé, lebo tie asi nežerú. Ja si poďme, že nakoniec a potom sa budeme zastavovať, tak? To sú cikády, môjto. To sú cikády. A to muselo byť pekné toto, keď to bolo nové. Vieš, z toho kameňa tu, lebo v podstate tie časti, ktoré tu ešte sú, tak vyzerajú v pohode. Málo zaujíma dron a mamu ništa. Mama je už unavená. No čau, čau, točím videjko, namávam.
zastavili sme sa tuto v miestnej reštike, u nejakých miestnych. Jeden šupak nás chcel ošuškať, pýtal som si rybu, tak pýtal odo mňa 1000. To je? 1000, ako štoj to? Neviem. Tak túto vedľa je strašne bezfrejná, neviem čo všetko, krásne, dovolenku nám prijala všetko. Tak sme si sadli, že u nich niekto papal tú rybu a že si dám aj ja. A typek, že 1200 tureckých lír za rybu, ja že ešte raz. On že 1200, tak sa ho pýtam, či tá ryba je z Marsu, on že áno. No tak sme sa dvihli, išli sme preč, hneď túto cez cestu, rovno cez cestu. A tu ryba stojí 220, a u neho 1200. To akože tak. No. Tak ja som si objednal rybu, tuto sme si dali pred jedlo humus malej, vypýtali sme nejaké kreslenie, takže tu masle umelecké oleje, chvíľky. Bude to dám do pravej ruky, ona si to vždy prechytí do ľavej, takže dlho to nevydrží. A mama neviem, čo si objednala. Rezeň. Ja, ty si ten rezeň s hranolkami, áno. A ja mám taký fajnový džús z granatového jablka. Je taký kyslý, taký fajný, akože, a hneď tie dve si dali pomerančov. Prišiel nám chalné chod. Nejaká morská šťuka, alebo také niečo, ak som to preložil. Neviem, či to je dobré. Mama má 2 rezne. Ja sa nezapre. Mama láda si kreslí a nechce nejako papať. Nejaká nervózna. Ideme jesť, dobrú chuť. If you like our video, subscribe to see more. If you want to see more now, choose the next video.